Po týždni sa v Čachtickom kameňolome opäť ozývala streľba. Tentokrát sa v jeho priestoroch zišli stovky strelcov z celej Európy, ktorí sa zúčastnili pretekov v dynamickej streľbe. Čachtickú strelnicu počas víkendu obsadili milovníci dynamickej streľby. V jej areáli sa totiž konal druhý ročník medzinárodných pretekov ALZA pro Čekoslovakia Open 2016. Máme zhruba 250 strelcov, strieľa sa 3 dni. Strelcov máme z Grécka, asi taká najvzdialenejšia destinácia, Estónska, Rumunska, Čiech, Slovenska, Maďarska, Rakúska. Tieto preteky sa teda aj tento rok tešili veľkému záujmu a rovnako veľký úspech zožali aj teraz. Súťažiacich pritom čakalo 13 odlišných situácií, ktoré otestovali ich strelecké zručnosti. Prišli aj tento rok, aby sa otestovali svoje schopnosti, zručnosti, svoju rýchlosť, svoju presnosť a vyhrali samozrejme. Hlavný dôraz pri dynamickej streľbe je kladený najmä na bezpečnosť. V rámci tých jednotlivých situácií má vymezený prostor strelec, kde sa môže pohybovať. Za ním je rozhodčí, ktorý kontroluje všechny ty bezpečné úhly, tak aby střílel bezpečným směrem, tak aby opravdu ten důraz na tu bezpečnost byl co největší. Na pretekoch IPSC sa pravidelne strieľa na papierové alebo kovové terče, ktoré majú svoje hodnotiace zóny. Nejvyšší počet bodů na papírový terče potřeba dávat minimálně 2 rány a tam se hodnotí dva nejlepší zásahy v papírovým terči a železný terče musí spadnout. Súťaže sa aj tento rok zúčastnila európska špička, kde nesmel chýbať ani rakúsky pretekár Gerald Reiter, ktorý má na konte zlato z majstrovstiev Európy a tiež striebro z majstrovstiev sveta v tímoch. Are you ready? Stand by. Táto súťaž a strelecká oblasť je podľa mňa jedna z najlepších v strednej Európe. Celkovo sú to teda výborné preteky. Tretí ročník obľúbených streleckých pretekov je na pláne v budúcom roku. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.